Zdravím, bratia Česi a Češky. Dnes som pre vás pripravil program vkladania do inzerátov. Je to súčasť nášho katalógu. Ak si objednáte prémiový zápis do nášho katalógu, ktorý stojí okolo 14 € na rok, čo je dosť smiešná suma, tak vlastne my vám pošleme tento program v rámci ceny zápisu. To znamená, že získavate prémiový program plus prémiový zápis a program gratis. Ďalšie extra programy samozrejme pripravujeme a budú súčasťou aj vášho vkladu. Takže bez nejakých zbytočných okolkov. Ten program pozostáva z pár častí. Je to titulek inzerce, opis, e-mail, cena, meno, příjmení, telefón, váš web, heslo, môžete si tu nahrať obrázky a mesto. Tieto polia vlastne sú ako keby predefinované, typické pre každý jeden inzertný portál. Tu vľavo hore máte možnosť vidieť nápovedu, co dál. Táto nápoveda slúži na to, že keď sa program pauzne, vyzve vás k určitým úkonom, ktoré treba urobiť preto, aby došlo k úspešnému vloženiu inzerátu. Takže najlepšie je to asi vidieť. Čiže tento program naviguje do jednotlivých portálov, je ich okolo 60, uploadne obrázok, vypíše telefónne číslo, defaultné polia a vlastne kliknite na kategórii oblast a stlačte run. Takže kategória, máme tu nejaký softvérik podľa všetkého, tak sa to pokúsime nejako rýchlo nájsť. Alebo dáme to reklama, oblasť, je to možné, celá Česká republika, stlačím run. Takto program postupne vchádza do jednotlivých inzertných portálov. Označte kategórie a stlačte run. Takže ostatní služby, označte oblast a stlačte run. Mesto. Takisto program vlastne setupuje čo najdlhšiu dobu vkladania, to znamená vyberá tú najdlhšiu možnosť. Takže toto je všetko fajn, toto je všetko super, hej, označte kategórii, stlačte run, čo iné. Absolútna pecka, hej, je to 2000 riadkov kódu, radi by sme to dávali výmenami za nejaké spätné odkazy a tak ďalej, avšak bolo to dosť naprogramované. Avšak čo tento program robí naozaj unikátny, je tzv. Spinovanie, alternovanie textu. To znamená, že vy máte možnosť do týchto špeciálnych zátvoriek do týchto špeciálnych zátvoriek navkladať jednotlivé kombinácie titulkov a opisov. To znamená, že môžete takto úspešne alebo veľmi, veľmi jednoducho a za lacný peniaz rozvinúť svoj biznis. A ide o to, že vlastne ak budete kombinovať jednotlivé kľúčové slová a diverzifikovať tieto kľúčové slová, tak všetky tieto titulky a opisy budú viditeľné po čase, keď Google zaindexuje všetky tieto inzertné portály, tieto všetky vaše inzeráty, tak vlastne diverzifikáciou týchto kľúčových slov viete vlastne cez Google priniesť oveľa väčšie množstvo zákazníkov k vašej službe alebo k vášmu produktu. Hej. Čiže tu máme príklad, ja mám teraz ten hromadný vkladač inzerátov, takže mám tu hromadné vkladanie inzerátov. Do iného inzertného serveru mi tento program vloží vkladanie inzerátu program, inzerce automaticky, aplikácie pro inzerci, vkladanie inzerátu, aplikácie, vkladanie inzerátu služba, vkladanie inzerátu skript. To
To znamená alternovaním textov, keďže ja neviem, čo vy, bratia Česi, ak by ste mali záujem o tento program, čo vás v hlave napadne, ja vám do hlavu nevidím a neviem, aké kľúčové slová používate pri hľadaní v Google, kebyže chcete nájsť nejaký tento skriptík. To znamená, že som si narobil tieto najpravdepodobnejšie alternácie a vlastne po čase, keď náhodou niekto bude hľadať tento skript v Google, tak vlastne inzertný portál mu dodá túto službu. Čiže a je to jedno, že či robíte produkty alebo robíte služby, vždy sa nájdú určité kombinácie kľúčových slov, buď môžete dať svoj produkt ako brand, značku na začiatok inzerátu, dopísať niečo ďalej. Čiže vlastne toto je unikátnosť a toto je prednosť tohto programu, pre ktorý sa to oplatí zakúpiť. No, ďalšia vecičkou je, ako máte možnosť vidieť, automatické dekodovanie captcha. To znamená, cez DCapture si tu môžete objednať svoje konto, nahodiť tam pár dolárov a tento program vám automaticky bude dekodovať captcha. Už máme svoje roky, takže berte pod kategórie software, sú to kraje, mesto, vlastne 4. Takže toľko zatiaľ z mojej strany. Veľmi pekne vám ďakujem za zliadnutie. Majte sa, pekný deň.